Našiel som práve aktívny brloch medveďa hnedého. Môže to byť kľudne medvedica s malými. Takže uvidíme, či tam vôbec niečo bude vidno. No, vnútri tá výstielka to vyzerá úplne čerstvé, akoby pred chvíľou odtiaľ vybehli von. Alebo nejaký medveď. Aha, tu sú chlpy. Pozachytávané na vchode. Všade tu. Medvede. A jak toto vyzerá vnútri. Majú to tam dosť veľké. Luxusné. Neviem, či to cez ten mobil tak vidno aj tú veľkosť, aj tú výstielku. Je to fakt robené, ako keby to bolo pre viacerých. Možno mama s malými. Ale majú to perfektné. Aj výška, všetko. Tam sa aj postaví. Výborne. A tie chlpy. Taktiež. No ja. Nikto nie je doma práve, bohužiaľ. Idem ďalej, pozrieť ten brloch, kde mám tú fotopastu. Toto je hora, na ktorej vždy bojujem nejakým spôsobom. Neviem, čo v nej je, ale to je neskutočné. Vždycky tu mám nejaké problémy. Vždy sa ma táto hora snaží, ako to povedať, zraziť a vysiliť a tak ďalej. A rôzne prekažky mi hádže do cesty. Takže je to zaujímavé. Urobil som pár krokov a našiel som druhé doupie. Dračie. Aha. Taktiež vidno, že tam chodia. Takže majú to tu možno, že letné zimné sídlo. Či ako? Potvrdilo sa mi to, že to bola medvedica s malými v tom brlohu aktívnom, ktorý som tam natočil. A bol to iba jeden z brlohov, ktoré využívala túto zimu. Zhruba našiel som 3, možno, že ich aj viac. 2 boli pri sebe a tretí bol ten, kde som mal fotopastu, ktorú som dnes odtiaľ zobral. A bol vlastne zhruba 100-150 metrov od týchto 2 brlohov. Jeden z nich som natočil na tom videu. A tento bol najväčší a to bol, myslím si, že hlavný brloh cez túto zimu, ktorý ona využívala s tými malými tam. Taktiež tie 2, ale to tak pomenej. Mám tam nejaké zábery na fotopasci z toho brlohu, z toho tretieho. Takže opúšťam brlohovo, strihnem to, niečo z toho a postnem to.